Srdečne vás zdravím a vítam vás pri mojom novom výklade. Dnes som sa rozhodla vytvoriť pre vás výklad pre tých, ktorí majú vzťah a proste vo vzťahu nevedia, ako to bude ďalej pokračovať, lebo sú niekedy na pochybách. Takže pre každého takého som sa rozhodla urobiť výklad. Ako vždy, na začiatku sa pozriem na nejaký príbeh. Poprosím karty, nech mi ukážu príbeh nejakých dvoch ľudí a ja sa skúsim naladiť. A ja sa naladím na váš príbeh a potom sa pozrieme, ako tento príbeh bude pokračovať. Samozrejme, že výklad je všeobecný, práve preto nebude môcť rezonovať s každým. Ale mnohí z vás mi píšete, že moje výklady všeobecné ako keby boli na vás určené, že takto s vami rezonuje, to ma veľmi teší. Ale naozaj najlepšie sú na všetko súkromné výklady, na ktoré som otvorená a pripravená. Dnes mi môžete písať na WhatsApp alebo na mail, čo sa týka ohľadom súkromného výkladu. Takže sa pustíme do výkladu. Poprosím karty. Nech mi ukážu nejaký príbeh dvoch ľudí. Takže je tam trojka holí, karta milenci, nejaké snívanie ohľadom budúcnosti, ohľadom vašeho vzťahu. Vidím, že tam bolo nejaké plánovanie. Je tam kráľovna holí, to ste vy. Vidím, že ste naozaj taká schopná, šikovná, energetická žena, kreatívna, zvodná, nádherná. A je tam karta 8 mincí, to je aj karta zameriania sa na financie. Môže byť, že momentálne vás vidím ako ženu, ktorá proste sa zaoberá, vy sa momentálne viac menej zaoberáte možno prácou, alebo tvoríte, ste zameraná na peniaze, na prácu, na rodinu. Je to všeobecný výklad, práve preto nemôže rezonovať s každým. Ale vidím, že tento váš vzťah naozaj je zameraný, váš vzťah je možno milenecký, ale je tam veľa lásky, je tam veľa vášne a hlavne, čo vnímam medzi vami, že tam tento vzťah zamerávate na nejakú prosperitu, na nejakú stabilitu, že by ste boli spolu, že na tomto vzťahu sa snažíte pracovať. A obaja, hej, nie je to len z jednej strany. Obaja, že sa snažíte pracovať ohľadom tohto vzťahu. Možno ste minulosti niečo plánovali spolu, máte nejakú víziu spoločnú. Proste, vidím, je tam karta milenci, to je aj karta zamilovaných. Ja si myslím, že možno v minulosti ste ešte takisto boli na nejakom, proste, že ste sa rozhodovali, že či do toho ísť, alebo čo, ako by to bolo v budúcnosti možné byť spolu. Hej, že takýto príbeh tam vidím. Pozriem sa ešte ďalej, čo tam je medzi vami. Tak naozaj tam vidím, že proste to, čo je medzi vami, je vážne. Nie je to nejaký flirt, aj keď tam je karta milenci, že daná osoba, aj keď môže, alebo vy, že ste zadaná, alebo on môže byť zadaný. Ale aj tak napriek tomu, no hovorím, je to císar. Môže to byť naozaj zadaný muž a vy ste pre neho tá jeho akože osoba, na ktorú myslí, do ktorej je zamilovaný, tá milenka alebo partnerka. Každý nech si to zoberie podľa seba. Takže tento človek vás vníma, že je do vás zamilovaný, že vás má rád, má k vám veľký obdiv, rešpekt, aj napriek tomu, že ja z neho cítim, že aj on je takýto silnejšia osoba. Je to císar, je to človek, ktorý proste vie, čo chce od života a stojí si za svojimi presvedčeniami a hlavne, čo vnímam, že môže byť naozaj, že je zadaný, že tam rodina. Aj to môže byť, kvôli čomu ste možno plánovali a nemohli ste byť spolu a proste je tam nejaké plánovanie medzi vami. A hlavne, čo vnímam, že táto osoba je takisto proste zameraná
na tú rodinu, hej, že proste on berie veci vážne, proste nedokáže len tak ľahkomyselne rozmýšľať a vynechať rodinu, alebo opustiť rodinu, proste veci berie, je na tradične založený. Môže to byť aj takýto človek, ktorý proste uznáva tradície, tradičné hodnoty, manželstvo a takéto veci. Je tam karta veľkňažka. Ja vidím, že medzi vami je hlavne také duchovné napojenie, že tvoríte duchovný pár. Naozaj, možno ani nie ste spolu, že možno je to medzi vami len o takej duchovnej láske, takej duchovnej komunikácii, ale vy sa ste navzájom k sebe pripútaní, hlavne duchovne, vy ste duchovné bytosti, ktoré duchovný pár a silný, veľmi silný, lebo on vás takisto veľmi vníma, že ste žena, ktorá je kreatívna, schopná, krásna, v jeho očiach veľmi príťažlivá a že máte aj také schopnosti, tie nadprirodzené, hej, že máte takéto, ja neviem, šiestý zmysel, hej, že sa zaoberáte tým duchovnom, hej, že na sebe pracujete, že momentálne snažíte sa na sebe pracovať, že proste vytvárate, zamerávate sa na seba, na čo chcete vytvoriť nejakú svoju stabilitu. Takto vás on vníma. To je veľmi pekné. A pozrite sa, aká tam je karta lásky, hej, že proste to medzi čo vami medzi je naozaj zameraný, že ste obidvaja, že by ste zameraní jeden na druhého, pretože tam je láska. Chcete budovať tú lásku, chcete budovať možno nejaké pevnejšie základy spolu, že by ste mohli byť. Chceli by ste budovať nejakú tú rodinu, aj keď možno nie ste spolu, aj keď možno teraz to nie je možné, ale ja vidím, že obidvaja už máte tú víziu a predstavu, a čo by ste chceli spoločne? No a vy pozrite sa, to sú nádherné karty. Je tam eso minci, eso pohárov, dve esa. Proste tam príde naozaj príležitosť, dá nás neba, dá nás toho vesmíru, že by ste začali spolu nejakú spoločnú cestu. Že by to už nebolo len o tom duchovnom napojení, o tej duchovnej láske, o tom, že proste si rozumiete, že obidvaja ste veľmi silné bytosti, si rozumiete, ale že by to už pretvorilo aj do tej reality, do tej hmoty, to, čo je medzi vami. Naozaj obidvaja už idete tou smer. Ja vidím, že tam ešte sa môžete sa tam držať nejakých strachov alebo nejakej istoty, alebo tam proste ešte môže byť obmedzenie, ale naozaj to, čo je medzi vami, môže tam byť obmedzenie naozaj to, že proste jeden z vás môže mať ešte rodinu, je zadaný, že tam môže by figurovať rodina, manželka. Takisto proste daná osoba možno sa bude držať nejakej tej svojej istoty, lebo ale naozaj čo vidím, proste on naozaj aj chce, aj on sa vás drží ako svojej partnerky, s ktorou by chcel mať trvalý a vážny vzťah. Hej. Môžu tam byť ešte nejaké z vašej strany pochybnosti, lebo daná osoba niekedy sa možno tvári alebo správa chladnejšie. Z toho môžete mať niekedy takú pochybnosť, že proste je to len o nejakej zábave, o hre. Práve preto, že to môže už naozaj trvať medzi vami veľmi dlho, že takto to ako medzi vami je, že to už trvá dlho, že si stále len plánujete a nakoniec tomu proste nedôjde, potom tam je nejaký boj, odlúčenie. Ale ja čo tu vidím, naozaj daná osoba má záujem s vami vytvoriť vzťah aj napriek tomu všetkému, že by prišla príležitosť, aj napriek tomu všetkému, že by musel niekomu ublížiť alebo zradiť, alebo proste, že by musel veci robiť poza chrbát, ale ja vidím, že to proste, a napriek tomu všetkému on to riskne, hej, že bude chcieť s vami niečo tvoriť spoločné. A inak to, napriek tomu všetkému, že by proste musel to urobiť, ja neviem, možno teraz ešte tak, že nie je správna doba, ale napriek tomu všetkému to bude chcieť risknúť,
a pustiť sa do toho, že už nabere tú odvahu, že nebude to len o tom snívaní, ale už naberie tú odvahu. Takže sa pozriem na karty. Napozriem sa na karty ďalšie, že ako to bude ďalej medzi vami pokračovať, tento vzťah, ktorý vidím, že ste si niečo už začali plánovať. Takže ako to bude ďalej medzi vami pokračovať? Páža pohárov. Je to človek, ktorý naozaj vás má rád. 7 pohárov. Môže tam mať naozaj, že ešte na výber viaceré možnosti ohľadom citov a lásky. Práve preto, že môže to byť naozaj, že je to zadaný človek, je to kráľ minci. Tá zadanosť, môže tam mať na výber ešte viaceré možnosti, hej, čo myslím, že kým sa ešte zaoberá, hej, že je tam tá rodina, alebo deti, alebo práca, proste, že má toho viac na hlave. A vy tu zase vystupujete ako kráľovná mečov, hej, že niekedy už prídu situácie, kedy poviete, že ja ti už neverím, proste, že stále je to len o tej komunikácii a nikam sa to nepohýna. Niekedy už môžete mať vy tie ostrejšie slova a že tam nastane hádka a proste vy ostrite nejakú hádku, že proste to nemá význam, ukončíme to a takéto veci, to vidím skôr z vašej strany, práve preto, že vy už proste, ja som videla, že to je veľmi dlho medzi vami trvá, že vám ako keby vám už prechádzala tá trpezlivosť medzi vami, lebo daná osoba tým, že má veľa povinností alebo veľa vecí na výber, nevie sa rozhýbať a nevie sa rozhodnúť. A ja vidím, že tu je ešte cisárovna, hej, že tam môže byť naozaj ešte nejaká žena, buď matka, môže to byť jeho matka, alebo partnerka, alebo žena, s ktorou má deti. Takže ako to bude ďalej pokračovať? Tam sa veci začnú vyjasňovať. Hej, medzi vami sa začnú vyjasňovať veci. Veci sa začnú vyjasňovať, tým sa začnú veci dávať aj do pohybu. Hej, že proste môžu tam byť ešte nejaké vyrovnávanie si. Ja neviem, že by sa veci dali, že by sa to proste jeden z vás dvoch mohol dávať do tohto vzťahu viac ako ten druhý a práve preto tam môže ísť, mohlo dojsť medzi vami alebo dochádza k nejakým hádkam, ale tam proste daná osoba nebude chcieť vás stratiť, pretože ste pre neho napriek tomu všetkému veľmi dôležitá osoba v jeho živote. Práve preto on bude chcieť buď za vami prísť, alebo sa stretnú, vyjasniť si to, dať veci do rovnováhy. Lebo proste to, čo k vám ho ešte stále to ťahá, hej, že tá energia tej vášne, to, že ho to stále k vám priťahuje. A pozrite sa, čo on bude chcieť. Hlavne je tam 10 pohárov. Je to karta rodiny. Pretože on, aj keď proste možno bude ešte nejaký čas akože prichádzať a odchádzať, ale od rodiny, alebo za vami chodiť, alebo od matky, no nech si to každý zoberie ako chce, ale verte, že ste veľmi pre neho dôležitá žena, že v jeho živote stále máte pevné miesto ako jeho partnerka. Hej? On je tu tiež ako kráľ holý, proste je to človek, ktorý je takisto veľmi vášnivý, ja neviem, charizmatický muž, ktorý naozaj môže tam byť, že je zadaný, že tam je ešte tretia osoba, ale napriek tomu všetkému on bude chcieť s vami sa pohnúť, pretože on vás vníma, že vy máte stále a ste mala pre neho to srdce otvorené a že ste stále pre neho veľmi dôležitá žena. A sú tam síce karta milenci, ale on z tejto energie bude chcieť sa posunúť do inej energie na nové začiatky. Bude tam proste, príde tam šanca začať medzi vami to odznova, aj keď naozaj budete musieť nejaký čas ešte vyčkať, lebo ešte možno nie je tá správna doba, že je tam karta času a trpezlivosti. A je tam páža mečov, hej, že proste
On si to bude chcieť vykomunikovať. On vás nenechá len tak, nebude chcieť len tak nechať odísť zo svojho života. A proste bude chcieť, on je na vás zameraný, tak vám poviem. On bude stále na vás zameraný. Hoci čo budete robiť, on bude na vás zameraný a nebude chcieť vás nechať len tak odísť zo života. Proste stále sa vám bude vraciať a chcieť si to medzi vami vykomunikovať. Tak to vnímam. Lebo ten človek naozaj, po čom túži, je ten pevný vzťah s vami, hej? Takže aj keď budete mať niekedy, ako som, no pozrite sa, 10 minci, 10 pohárov, on bude chcieť mať, bude sa zameriavať, bude pracovať na tom, alebo hľadať financie, alebo možnosti, alebo zameriavať prácu tak, že by mohol byť tam, kde ste vy, alebo že by ste spoločne na niečom pracovali a vytvárali spoločnú budúcnosť, hej? Daná osoba na to sa bude zameriavať. Možno to pôjde pomaličky, nepôjde to rýchlo, lebo naozaj vidím, že tam bola karta času, ale pôjde to o to stabilnejšie, hej? Že bude sa každým krokom približovať k tomu, že by ste mohli vytvoriť ten vzťah a tú rodinu spoločnú, alebo nejaké zázemie, alebo že by ste vytvorili niečo stabilné, hej? Každý nech si to zoberie podľa seba. Takže čo som videla hlavne, že budete spolu, není to tam ani že na ukončenie, ale ja som to videla hneď na začiatku, že medzi vami sa to tam začne pekne vyvíjať. Pozriem sa z týchto kariet na nejakú hlavnú energiu, nejaký hlavný odkaz pre vás. Čo nám ešte chcú karty odkázať. Zase zamilovaný. Tretíkrát mi tá proste pečlivé zvážte svoje, budete zvažovať svoje rozhodnutie. A keď kto potrebuje že vedieť o zdravotnom stave, že sa vám zdravotný stav zlepší, je tam zamilovanosť, je tam láska. Tam láska tam je, hej. Príde aj rovnováha. Budete musieť hľadať spoločné kompromisy v tej láske, hej, že by to vo všetkom bola rovnováha. Nemôžete, že jeden tlačiť na pílu a druhý bude len ten, ktorý bude musieť ustupovať. Musíte či vo všetkom mať v rovnováhu, inak to nefunguje. A je tam karta mák. To znamená, že tento vzťah nadobudne to všetko, po čom ste túžili, o čom ste snívali, že ste pripravení, máte všetky prostriedky a aj schopnosti si to zmanifestovať. Život je zázračný, nádherné karty. Takže toto vám odkazuje ešte tieto hlavné energie do tohto príbehu. Ešte sa pozriem anielských kariet. Tak to je nádherný výklad naozaj. Sa teším veľmi. To, komu tento výklad bude rezonovať, nech odporúčam, nech napíše, že si to berie za svoj výklad. Ale naozaj najlepšie sú osobné výklady, takže kto má záujem o osobný výklad, máte Archaniela Michaela ako svojho strážcu. Od ňa sa môžete stále obrátiť s dôverou. Ešte som to len povedala, už mi hneď karta vyšla. S dôverou sa obracajte na Archaniela Michaela. Počúvajte hudbu, meditujte, počúvajte hudbu, buďte v rovnováhe. Hravosť ako deti, hej, že tešte sa z toho života, čo vám dáva, ako vás naplňa. A naozaj vám prichádza do života romantická láska a stále si dajte zámer, lebo len ten zámer podľa vašeho zámeru môže vedieť vesmír, čo od života chcete a podľa zámeru sa aj naladzujete na veci, ktoré chcete a verte, že príde všetko. Božské vedenie, že keď si dáte zámer, ten vesmír vás bude viesť a pozrite, kde vás bude viesť k hojnosti. To nevymyslíš, aké to je a k duchovnému rastu a ešte ku tomu aj oslavy. Nádherné karty, nádherné. Teším sa veľmi. Takže ešte raz veľmi vám pekne ďakujem za vašu priazeň. To má záujem o osobný výklad odo mňa. Osobné výklady robím väčšinou ako komunikáciu cez WhatsApp.
tam to rozprávame až niekedy 2 hodiny. Takže je to úžasné, pretože vieme sa na všetko pozrieť, na každú jednu situáciu, z každého uhla pohľadu, čo je najlepšie. Takže kľudne mi píšte na WhatsApp alebo na mail a vieme sa dohodnúť na čase a na termíne. Čo sa týka ohľadu mojich osobných výkladov, dole kontakt na mňa nájdete dole pod podpisom videa. Ešte raz pekný deň vám prajem a nech sa vám v živote darí. Nech ste zdraví a šťastní a úspešní. Pekný deň, do počutia.